A pritom stále veľmi príjemný interiér, relatívne komfortné auto, celkom tiché, dobrý výhľad je z neho, to je kľúčové a mne sa na ňom páči nielen to, že môže mať zadné sedadlá, teda že je to 2+2, ale že to môže sklopiť zadnú lavicu, tak ako je teraz iba lavica, alebo teda môžu tam byť sedadlá, prípadne tam nemusí byť nič a je to mimoriadne praktické. Do tohto auta sa dá zmestiť horský bicykel. A toto sú práve parametre, ktoré sú pre mňa tie kľúčové, že je to praktický superšport na každý deň. A ja mám rád praktické športové autá, preto mám doma také, aké mám, že majú 4 sedačky, všetky 3, majú veľký kufor relatívne, mám možnosť zobrať viac ľudí, než len 2, odviesť si vlastné kolesa, aspoň 2, vieš, ak nie 4 a tak. Toto dňa na tých sport. Ja mám rád praktické športiaky a už sa to asi v živote nezmení. Úplne s tebou súhlasím, mám 2 deti a rád s nimi idem tak, že sú všetci v aute, celá rodina v aute, takže ja som mile rád za to, že 911 zadné sedadla má a pre mňa bolo ohromným prekvapením, keď som prišiel na to, že tu sa dá v konfigurátore dať tie ďalšie 2 zadné sedačky, pretože ak by sa toto nedalo dať, tak pre mňa by to auto bolo úplne, že takto mínus. Tak potom sa nečudujem, že sme tretíkrát tankovali, no. Ale áno, ten rodinný charakter, alebo taký pohodlný charakter je tu. Ja mám rád takéto kupáky, ktoré majú praktické využitie.